Zaujímavý produkt je ProSlimmer. Veľa ľudí, a najmä ženy, sa o ňom zaujímajú, najmä na jar, keď chcú schudnúť. Ale čo sa mi aj páči, keď som hovorila o tom s doktorom Kardošom, čo on mi vravil, že toto nie je zázračný produkt, ktorý vypijete a o 2 týždne máte perfektnú postavu a tak ďalej. Musíte vedieť zmeniť svoj život. Nielen dietu mať po novom roku, neviem, po Veľkej noci prestanem jesť sladkosti a tak ďalej, ale na celý život zmeniť svoje stravovanie. To, čo sa mi aj páči, ešte jedna vec v tej firme, že oni nielen predávajú produkty, nielen o biznise, ale aj osobnostný rozvoj, áno, je to super. Oni majú partnerskú organizáciu, ktorú stvorili na začiatku, Žij uvedomelo sa volá, neviem, možno niekto z vás počul, ona sa bude rozbehať už aj na Slovensku. V Poľsku oni majú 5-6 krát do týždňa, každý týždeň v inom meste takú mini konferenciu 2-3 hodinovú, kde rozprávajú o tom, o zdraví, ako sa stravovať, o rôznych chorobách, o prevencii a možno 20 minút venujú produktom. Toto nie je Do Life, to je ich partnerská organizácia, ktorú oni podporujú, ale bez nej to nejde. Oni pravia, že toto ich videnie, oni chcú zmeniť videnie ľudí a chcú, aby oni boli zdraví, nielen predať produkt. A ProSlimmer, on pomáha spáľovať ten tuk, on znižuje množstvo hormónov hladu, tak ho nazvali grelína, a tým, že on znižuje pocit hladu. Jedna z našich zákazníčiek, ona ho užívala, keď chcete schudnúť, napríklad doktor Kardoš odporúča, že na každých 10 kg 2 tabletky alebo 2 kapsuly. Tak ona si dávala, že na začiatku postupne, ja vždy odporúčujem postupne zvýšovať dávku, tak na začiatku 2, potom 3 kapsuly denne, došla do 6 a vravie, že necítim ten hlad, ako bol predtým. A to je aj tým, že ona dostane, keď užíva iné produkty, tú bunkovú výživu, ako som vám vravela, že to telo nepociťuje ten hlad, že nechce až tak jesť rýchle cukry, lebo náš mozog, on pre svoje fungovanie potrebuje strašne veľa energie. Jeho nezaujíma, čo do ňoho napcháte. Zaujíma srdce, zaujíma čreva a tak ďalej, ale mozog chce energiu teraz, lebo on potrebuje fungovať. A keď budeme užívať cukry, ktoré sa pomaly uvoľňujú, tak nebude tak rýchlo rásť ten úroveň cukru a bude sa postupne uvoľňovať. Ale keď je to rýchly vzrast, tak to cítime energiu naraz veľa a tak ďalej, ale ono účinkuje ako drogy. Už bolo dokázané, že ono účinkuje na tie isté receptory ako aj opioidové drogy a tak ďalej. Čiže preto máme takú závislosť na cukroch, na